Rozhovor s mojím anielom strážnym. Vždy večer pred zaspaním je čas spojiť sa so svojou najbližšou svetelnou bytosťou, ktorá nás stráži, je našou najväčšou istotou, pomocníkom, strážcom. Je to bytosť, ktorá stráži moju dušu od počiatku vekov. Od počiatku vzniku jej existencie. Spájam sa s anielom strážnym každý večer pred zaspaním, každé ráno po prebudení. Pýtam sa na jeho meno, ak ho nepoznám. Oslovujem ho jeho menom, ak to meno už poznám. Milovaný anjel strážny, volám ťa, vzývam ťa. Pristúp prosím ku mne. Zosilni svoje svetlo na mňa, aby som ťa jasnejšie vnímala. Ešte raz ťa volám, vzývam, milovaná bytosť svetla. Ty môj najbližší pomocník a strážca. Pristup prosím ku mne. Objím ma svojimi krídlami najmocnejšie, ako dokážeš, aby som ťa jasne cítila. Aby tvoje svetlo prežiarilo celú moju bytosť. Teraz. Milovaný strážca, milujem ťa a cítim tvoju prítomnosť. Mám pre teba niekoľko prosieb o pomoc. Odovzdávam potichu alebo nahlas svoje prosby, žiadosti o pomoc. Cítim, ako svetlo môjho strážcu jasne svieti. Cítim jeho vánok, jeho dotyk, jeho úsmev. Anjel strážny ma vypočuje a odnáša moje prosby do neba. Dôverujem mu úplne a volám ho čo najčastejšie, aby naše spojenie bolo stále mocnejšie. Jednou jedinou myšlienkou si dokážem jeho svetlo sprítomniť. Cítim jeho lásku, jeho prítomnosť, jeho nehu, priateľstvo, srdečnosť a starostlivosť. Milujem svojho anjela strážneho a som neustále obklopovaná jeho svetlom, láskou a pozornosťou. A tak to je. Ďakujem.